Na konci jednání Dubček přece jen neochotně přislíbil, že ze svého týmu odstraní ty, kteří upadli v nemilost. Brežněv chtěl v Bratislavě tomuto slibu dodat mezinárodní váhu a svolal všechny bratrské země. Po demonstraci jednoty se kladou věnce. Jak to teď ale skutečně vypadalo s Dubčekem, s jeho reformami a s jeho zemí, to lze vyčíst z jeho tváře, ale i z obličejů takzvaných spojenců. S tím Dubčekem tak jako vždycky to bylo takový srdečný, takový jako milý, ale myslím si opravdu ano, teď už vůbec z toho nadhledu těch svých 80 let naivní, strašně naivní. Byl to slušný člověk, který skutečně hluboce věřil tomu, že socialismus se dá dělat i nějak jinak. Slovák Josef Zrak byl jedním z Dubčekových nejodvážnějších spolubojovníků. Je to človek, ktorý dokázal robiť politiku pre ľudí. Jemu nezáleží na tom, že koľko má on postov, alebo koľko on je, ale chcel urobiť voľačo pre ten národ. Pre ľudí, ktorí robia. Pre ľudí, ktorí majú svoje ťažkosti. Pre ľudí, ktorí vedia, čo chcú. Pre ľudí, ktorí nevedia, čo chcú. Někdy byl uzavřený, mimořádně klidný, ale věděl přesně, co chce. Pekári začali piesť velikánske veľké rohlíky a volalo sa to Dubčekov roštek. V tom bola nádej, že bude nám tak lepšie, ako je veľký ten rohlík, ktorý pekár ponúka. No pravda, na tom aj zarobil, ale človek si to bral ako symbol nádeje, že budeme mať všetci tak sa lepšie, ako je veľký ten rohlík. Takže bolo v tom aj trochu naivity, samozrejme. Byl jednoduše lidský, ale za silného muže bych ho neoznačila. Dubček mi zaimponoval svojou ľudskosťou, svojím takým citlivým prístupom ku každému. Dubček každého vypočul. Dubček nikoho neodsudzoval. On volil veľmi jemnučké slová, aj keď to boli niekedy určité názory, s ktorými sa on stotožňovať nemohol. Ale neurážal. On si veľmi vážil inteligenciu kultúrnych pracovníkov, lekárov, poľnohospodárov. Ja si pamätám jeho vystúpenie na sjazde poľnohospodárov, kde im veľmi pekne poďakoval za ich prácu. To poľnohospodári nepočuli, aby prvý tajomník strany im za ich prácu tak skvelo poďakoval a prejavil k ním lásku. To nebolo zvykom.